V mladosti, niekedy po 20-ke, ma veľmi zaujal tanec, aj všetko, čo s ním súvisí. Začal som chodievať za tými, čo vyrastali s folklórom, študovať. Veľa som sa stretal s ľuďmi, ktorí sa vyznali vo folklóre a ktorí ho vedeli na javisko pripravovať. A tak som potom začal sám vyrábať choreografie. Vždy som išiel podľa svojho poznania a podľa svojho cítenia. Po vyše 40 rokoch choreografovania dozrel čas, aby som svoje skúsenosti odovzdal ďalej.